Mesto Žarnovica zaujme rozšíriť sociálne služby o novú službu. S použitím telekomunikačných technológií pripravilo prezentáciu možnosti poskytovania tejto služby. Takáto služba dokáže zachrániť život. Jedným stlačením SOS tlačítka na hodinách si váš blízky zavolá pomoc v prípade úrazu alebo zdravotných ťažkostí. Ak senzor nezaznamená žiadny pohyb klienta, služba privolá zdravotnú pomoc. Je non-stop napojená na profesionálnu zdravotnú službu a v spojení s linkou 155. Všetkých záujemcov o túto službu srdečne pozývame na jej prezentáciu, ktorá sa uskutoční dňa 6.9.2016 o 13. hodine v Kultúrnom dome mesta Žarnovica. Vlastníkom mestského športového areálu je mesto Žarnovica. Správcom areálu je mestský podnik služieb Žarnovica. Okrem ihrisk, tenisových kurtov, oválu, plochej dráhy, tribún a viac účelovej budovy, čiže budovy depa, sa tu nachádza aj paralympijské centrum, ktorého prevádzkovateľom je športový klub. Na konci roka 2013 bolo spustené do prevádzky nové vykurovanie vo viacúčelovej budove v mestskom športovom areáli. Aby bolo vykurovanie ešte viac efektívnejšie, došlo v máji tohto roka k výmene okien a exteriérových dverí na viacúčelovej budove za plastové okná a dvere. Pôvodné okná a dvere už boli nevyhovujúce a spôsobovali veľké úniky tepla. Bolo oslovených niekoľko dodávateľov, kritériami výberu boli kvalita a najnižšia celková cena. Cenové ponuky predložili 4 dodávatelia. Jeden dodávateľ nesplnil zadané kvalitatívne kritériá a z ostatných 3 bol vybraný dodávateľ, ktorý ponúkol najnižšiu cenu a zároveň splnil aj kvalitatívne požiadavky. Vybraná bola spoločnosť BVV z Bratislavy. Celková cena zákazky bola 10 111 eur a vymenilo sa celkovo 35 okien a 2 exteriérové dvere. V apríli tohto roka bola v mestskom športovom areáli skolaudovaná stavba s názvom Sklad techniky a náradia. Tento stavebný objekt bol budovaný v rámci stavby ako celku pod názvom Revitalizácia a dostavba mestského športového areálu v Žarnovici. Realizátorom stavby bola spoločnosť Rekostav zo Žarnovice a celková cena stavby bola 20 595 eur. Stavbu využívajú malé obecné služby, oddelenie kultúry, mládeže a športu Mestského úradu v Žarnovici, ako aj samotný správca areálu. Ďalšou investíciou bola výroba a osadenie uzamykateľných zábran na depo, na vstupy na depo, kvôli rozširujúcemu sa vandalizmu. Dodávateľom bol Mestský podnik služieb Žarnovica, osadené boli v júni tohto roka a celková cena zákazky predstavovala 323 eur. V nasledujúcom období sa plánuje prestrešenie ďalšej časti terasy na depe a rekonštrukcia kolkárne. Takže v stredu 31. augusta sme pedagogickou radou ukončili školský rok 2015-2016 schválením opravných skúšok. Opravných skúšok sa zúčastnili 4 žiaci, a to z anglického jazyka, ruského jazyka a matematiky. Všetci žiaci boli na opravné skúšky pripravení, takže úspešne ich vykonali a tým postupujú do ďalšieho, do vyššieho ročníka. Na tejto pedagogickej rade boli schválené aj dokumenty, ktoré budú platné pre ďalší školský rok, teda pre školský rok 2016-2017. No a to boli hlavné úlohy na školský rok 2016-2017. Ďalej, dodatok k pracovnému poriadku školy. Nový školský poriadok sme schválili, ktorý hneď bol zverejnený na webovom sídle školy. Takže rodičia si môžu tento školský poriadok preštudovať, pretože sú tam novinky, o ktorých som už hovorila predtým. No, ďalej bol schválený inovovaný školský vzdelávací program pre žiakov 2. a 6. ročníka. Tento inovovaný školský vzdelávací program takisto bude zverejnený na webovom sídle školy. Ďalej bol schválený dodatok ku kolektívnej zmluve. Boli schválené tiež plán kontinuálneho
kontinuálneho vzdelávania učiteľov nový rozvrh hodín. No, potom boli schválený začiatok vyučovania a prestávok. Takže vlastne už tradične vyučovanie sa začne v 7.45. Prvá vyučovacia hodina bude trvať do 8.30. Druhá vyučovacia hodina bude od 8.40 do 9.25. Potom budú mať žiaci veľkú prestávku. Tretia vyučovacia hodina sa začne 9.40 a skončí sa 10.25. Štvrtá vyučovacia hodina bude 10.35 a skončí sa 11.20. Potom bude 5-minútová prestávka. No a piatá vyučovacia hodina sa začne 11.25, končí sa 12.10. No a šiesta vyučovacia hodina je od 12.15 do 13. hodiny. No a vlastne rozvrh hodín máme postavený tak, že žiaci budú základné vyučovanie končiť 6. vyučovacou hodinou. Takže na čo sa najviac počas vyučovania žiaci tešia, to sú prestávky. Takže po prvej a tretej vyučovacej hodine budú 10-minútové prestávky, po druhej vyučovacej hodine 15-minútová prestávka a ostatné prestávky budú 5-minútové. No, ďalej bol schválený tiež pracovný čas školského klubu detí. Školský klub detí bude otvorený v raňajších hodinách od 5.45 do 7.45, no a potom v popoludňajších hodinách od 11.20 do 16.15. Slávnostné otvorenie školského roku sa uskutoční dnes, teda 5. septembra o 8. hodine ráno. No a 6. septembra žiaci nastúpia 7.45, už teda vyučovanie sa začína 7.45. V útorok si žiaci preberú učebnice, dostanú rozvrh hodín, no a v stredu, potom 7. septembra sa už začne vyučovať podľa rozvrhu hodín. No a čo sa týka personálnych zmien, v minulom alebo na konci školského roku do dôchodku odišli dve pani učiteľky, pani učiteľka Cimrová a pani učiteľka Olga Gašparíková. No a opustila nás, dostala miesto a lepšiu ponuku finančne platenú, ako my sme mohli ponúknuť našej školskej psychologičke Adriane Gregorovej. Takže tieto pani učiteľky a pani psychologička od nás odišli v minulom školskom roku. No a v tomto školskom roku pani psychologičku Adriku Gregorovú nahradí nová, mladá školská psychologička magistra Lenka Pulišová. No a pani učiteľka Žaneta Janeková, ktorá je teraz na materskej dovolenke, ju bude zastupovať počas jej neprítomnosti magistra Martina Oslancová, ktorá bude vyučovať anglický jazyk. No a do nového školského roku našim žiakom želám, aby našli správnu mieru medzi učením, odpočinkom, povinnosťami a relaxom. No a želám im veľa tvorivých síl a energie. Chcela by som vás poinformovať o záujmových útvaroch, ktoré už pracujú v našom zariadení alebo v najbližších dňoch začnú svoju činnosť. Ako som už avizovala, pracuje nám celý mesiac august záujmový útvar futbal mladší a starší žiaci. Záujemcovia do týchto záujmových útvarov sa môžu prihlásiť na tréningu v utorok, štvrtok a v piatok o 15. hodine na štadióne Žarnovici priamo u trénera, od ktorého obdržia prihlášku, alebo v centre voľného času. Takisto nám začne prebiehať aj záujmový útvar prípravka a predprípravka. To je pre mladších žiakov a žiakov do 4. ročníka. Tento záujmový útvar pracuje v pondelok a v stredu o 16. hodine takisto na štadióne v Žarnovici. Tiež sa môžete prihlásiť buď u trénera alebo v centre voľného času. 13. septembra začína a zahajuje svoju činnosť záujmový útvar karate. A ešte by som vás chcela poinformovať o jednorazovom vstupe Zumba, ktorá začína 12.9. v pondelok a v piatok, ale v malej telocvični v prístavbe základnej školy v Žarnovici, a step aerobik začína 14. septembra takisto v malej telocvični.
Ostatné zaujímavé útvary, ako je prvosienka, tanečné a ešte iné zaujímavé útvary, ktoré budeme priebežne otvárať, dozviete sa o ich začiatku takisto v televízii Panorama, takisto na stránke mesta Žarnovica alebo priamo v centre voľného času. Na túto dobu od nás by to bolo všetko. Ja vám prajem, aby ste šťastnou nohou vykročili do školského roku 2016-2017 a čakám a tešíme sa na všetkých záujemcov o mimoškolskú záujmovú činnosť v našom zariadení. Ďakujem. Vážení diváci, ako som už uviedol v predchádzajúcom monitore, najvýznamnejším podujatím v našom meste v tomto roku sú dni mesta Žarnovica. Uskutočnia sa v piatok 9. a v sobotu 10. septembra, tentoraz aj pri príležitosti 500. výročia od udelenia trhových práv a ich súčasťou je aj Žarnovický jarmok, ktorého predajné časy sú po obidva dni od 7. do 22. hodiny. V piatok program začne o 10.30 v parku na ulici Andreja Stládkoviča predstavením pre deti materskej školy a základných škôl v podaní divadla Jaja z Bratislavy. Na 11.30 si pre žiakov základných škôl pripravili divadelné predstavenie študenti našej strednej odbornej školy. Žarnovické stredisko občianskeho združenia Lavra si na 12.30 opäť zorganizovalo potáborové stretnutie, a to nie len pre deti, ktoré boli v tomto roku v tábore. O 14. hodine sa rozoznie spev a hudba pesničkárky Horany a jej synov, inak Veroniky Kickovej z nedalekej obce Prochod. Slávnostné oficiálne otvorenie Dní mesta začne o 15. hodine v parčíku na ulici Andreja Sládkoviča. Počas programu vystúpi náš spevácky zbor Žarnov, historická skupina Kasanova a spevácka skupina Prameň miestneho odboru Matice Slovenskej s Dášou Garajovou. Počas slávnostného otvorenia budeme svedkami ceremoniálu udelenia trhových práv nášmu mestu, keďže si práve v tomto roku pripomíname poltisícročie tohto výročia. Humorne ladené divadelno-šermiarske vystúpenie bude o 16.40 pokračovať opäť v podaní historickej skupiny Kasanova spoločnosť veselých šermiarov z Banskej Bystrice. Program bude od 17.30 pokračovať vystúpením speváka, zabávača a imitátora Štefana Hruštinca a skupiny Progress a o 19.15 domácej kapely Red Devo akustickou verziou piesní. Na záver dňa od 20.30 vystúpi legendárna neopunková kapela Iné kafe. Popoludňajším programom bude sprevádzať naša rodáčka, moderátorka a herečka Tatiana Šúrová. Sobotňajší program začína o 10. hodine ľudovými piesňami šurianských tamburášov. O 11. hodine návštevníkov poteší svojou triálšou Ján Kočiš. V čase od 12. do 14. hodiny sa so svojimi motocyklami a samozrejme aj jazdcami predstaví Žarnovický Speedway klub. V čase od 14.30 privítame veľmi talentovanú Sofiu Králikovú, sestry Forgáčové a ďalších talentovaných domácich umelcov. Od 15.30 sa predstaví domáca kapela Red Devo. Čas od 17. do 19.30 bude patriť dýchovej hudbe Nadličanka a následne dýchovej hudbe Hodrušanka. Na záver od 20. hodine vystúpi folkroková skupina Janko Kulich a Kolegium v rámci letného československého turné pod názvom Slúbili sme si lásku. Aj sprievodný program dní nášho mesta je bohatý. Jeho súčasťou je tekvičiarsky Bolší trh, ktorý bude v mestskom trhovisku v sobotu 10. septembra od 7.30 do 14. hodiny. Verejnosti sa predstaví aj veterán klub z Banskej Bystrice, a to v sobotu od 10. do 14. hodiny v priestore parkoviska pri mestskom trhovisku.
Taktiež v sobotu o 13.30 sa bude prezentovať dobrovoľný hasičský zbor nášho mesta svojou technikou a ukážkou hasenia horiaceho auta. V dňoch od 9. do 14. septembra bude výstava ručných prác a dekorácií pod názvom Tvorivosť a fantázia, a to v spoločenskej sále kultúrneho domu. Sprístupnená bude v dňoch 9. a 10. septembra v čase od 13. do 18. hodiny a v dňoch 12.9., to je pondelok, do 14.9., to je streda, v čase od 10. do 17. hodiny. Pozrieť si budete môcť zaujímavé a krásne výrobky, vytvorené rôznymi technikami. Nemôžeme zabudnúť ani na burzu zvierat, ktorá bude v nedeľu 11. septembra v čase od 6.30 do 11. hodine v Central Parku. Program je teda skutočne bohatý a snažili sme sa ho pripraviť tak, aby si z neho mohli vybrať skutočne všetky vekové skupiny občanov nášho mesta i návštevníkov. Dovolím si dať do pozornosti, že jednotlivé uvedené časy okrem jarmoku, Božieho trhu a burzy zvierat sú plánované. Budeme sa ich snažiť čo najviac dodržať, ale dopredu sa ospravedlňujeme za prípadné možné oneskorenie. Aj touto cestou ďakujeme všetkým sponzorom podujatia, ktorých je oproti minulému roku opäť o niečo viac, čo svedčí o význame tohto podujatia i záujme jednotlivých sponzorov pomôcť pri jeho zabezpečení. Uvedení sú na plagátikoch podujatia a budú zverejnení aj v oktobrovom čísle Žarnovického mesačníka. Nemôžem nespomenúť ani skutočnosť, že podujatie koná aj s finančným príspevkom Banskobystrického samosprávneho kraja. Ospravedlňujem sa, že vzhľadom na skutočne rozsah veľký programu niektoré časti som musel prečítať, ale snažil som sa dať čo najpresnejšie informácie o tomto najvýznamnejšom podujatí nášho mesta v tomto roku. Všetkých vás, občanov nášho mesta, blízkeho či z ďalekého okolia, celého regiónu, kraja, rodákov, či bývalých občanov, proste všetkých, srdečne pozývame na najväčšie tohtoročné podujatie v našom meste, Dni mesta Žarnovice 2016, ktorý hlavný program bude v dňoch 9. a 10. septembra.